Druhý deň pretekov sa odohrával najmä v Nitrianskom a Trnavskom kraji. Konvoj v Nitre privítalo pekné počasie a fanúšikovia vítali stredajších víťazov i miestnu legendu. Pelotón čakalo takmer až 200 kilometrov cez Piešťany a následne Mijavské Kopanice vo zvlnenej trase s 5 vrchárskymi a 3 rýchlostnými prémiami. Finišovalo sa na Hlohovskom zámku. Úvodná časovka družstiev už priniesla nemalé rozostupy, takže favorizované tímy boli pripravené pustiť menšiu skupinu aj na väčší rozostup. Prvých 20 kilometrov sa len nastupovalo bez úspechu, no napokon sa oddelila trojica pretekárov. Boli to Matúš Toček z ATT Investments, Jente Klaver z Volker Wessels a Dimitri Piskens z Bingolu. Vypracovali si 5 minút náskoku a bojovali o prémie. Prvú rýchlostnú prémiu vo Vrbovom vyhral Klaver, druhú v Mijave Piskens. Štoček sa držal v úzadí, aby mohol zbierať body najmä na vrchárskych prémiách. To sa mu výborne darilo, na tých prvých zabojoval a potom mu už súperi nerobili také veľké problémy. Spolu si vybojoval až 33 bodov a jasne sa dostal do čela vrchárskej klasifikácie. Aby bolo jasné, že bude aj najbojovnejším jazdcom etapy, ešte si v závere poodskočil od súperov a chvíľu šiel na čele o samote. Napokon bol dostihnutý po práci Jakea a Souvdalu. V závere sa tempo zvyšovalo a pelotón nervóznel. Došlo aj k niekoľkým menším pádom. V záverečnom krátkom stúpaní na Hlohovský zámok to najprv skúšal mexický pretekár, no výborne si počínal domáci borec Lukáš Kubiš. Aktuálny slovenský šampión dokonca chvíľu viedol balík, ale v samom závere už nedokázal udržať výkon v kopci a dostali sa cez neho dvaja pretekári. Víťazný Dán Anders Foldager z Jayco Alula a Belgičan Jeno Bergmoes z Lota. Pre 22-ročného Foldagera to bolo prvé profesionálne víťazstvo kariéry a druhý triumf Jakea v pretekoch. Domáci priaznivci sa tešili z 3. pozície vyčerpaného Lukáša Kubiša, ktorý tesne porazil aj Juliana Alaphilippa. Na Martina Svrčka, vedúceho muža súťaže Slovákov, stráca už iba 5 sekúnd. Bol to veľmi ťažký a horúci deň, ale na konci som zabojoval a podarilo sa mi zvíťaziť. V tíme sme spokojní, pretože sme si tu prišli po víťazstvo a máme ho. Spravíme všetko preto, aby sme zajtra pridali 3.